Čo počujem od niektorých ľudí, na akékoľvek je pozícii, tak tretinu týždňa strávi administratívou takými akože pre ňa zbytočnými vecami, hej. Viackrát som počul sa sťažovať kamošov, teda že pracujú s úzkym spektrom vecí alebo s technológiou, ktorú im viac menej nanútil buď šéf alebo nejaký dodávateľ. Začínal som v podstate pred 7 rokmi na Firstline, kde som prišiel ako študent. Potom som postupne šiel na second line medzi administrátorov. Neskôr som sa viac venoval infraštruktúre, programovaniu, takému návrhu infraštruktúry. Zrovna teraz prechádzam na rolu Python Team Leada. Budem ako keby viesť zo pár ľudí, ktorí sa venujú programovaniu v jazyku Python. V súčasnosti sa dosť venujeme rôznej konsolidácii, migráciám, príprave systémov a teda aj kódu na to, že vlastne narasteme na niekoľko násobok, čo sa týka počtu hostingov, počtu zákazníkov. Čo ma na tom baví, je viac menej v takom dobrom slova zmysle nepredvídateľnosť, že niekoľkokrát do roka sa vlastne úplne vymení charakter projektu, na ktorom pracujem. Raz je to nejaká veľká feature pre klientov, niekedy je to zase nejaká prerábka nejakého väčšieho interného systému, inokedy je to zase návrh nejakej infraštruktúry, skúmanie nových technológií. Nedá sa povedať, že by som sa nudil pri práci. Odkedy si ja pamätám, tak vo firme bola taká kultúra. Jednoducho robili sa hackatóny, snažil sa prísť na nové technológie, optimalizovať, robiť veci lepšie, automatizovať, čo sa dalo. Už v podstate, odkedy som bol na second line, tak tam bol taký ten pattern, že keď niečo nevieš, tak si to naprogramuj a tak sa ľudia učili a možno aj vďaka tomu nám to zostalo, že stále hľadáme, ako niečo urobiť lepšie. Projektov alebo z nejakých technológií, ktoré som rád, že máme. Je to určite OpenStack, za ktorý vďačíme bývalému kolegovi, ktorému sme potom my prevzali a teda ho naďalej udržiavame a zlepšujeme. Beží na ňom vlastne celá naša virtualizačná platforma, kopec interných služieb. Plánujeme ho ďalej rozvíjať v spolupráci s zahraničnými kolegami novými. Je to ohromná šanca sa veľa naučiť. Ten OpenStack rastie stále. Dvakrát do roka majú celosvetovú konferenciu, to obrovskú komunitu. Je to vlastne taký open source-ový konkurent všetkých cloudových technológií. Ja keby som to mal porovnať súčasnosť pred 7 rokmi, to by som asi po technologickej stránke ani nespoznal, že to je tá istá firma. Ak by som mal niekoho presvedčiť, aby k nám išiel pracovať, určite by som ho lákal na super kolektív, široké spektrum technológií a slobodu v práci.